Máme pripravenú takúto ďurindovskú skúšačku. Počujete ma, Bratislava? Aha, asi počujem. Dobrý večer všetkým, alebo teda čau o piatej, ťažko povedať. Ivan Štrbka sedí tu oproti mne, dosť mi lepí, trasú sa mi ruky. Prečítam niečo z jeho tvorby, čo ma oslovuje asi najviac. Je to do zbierky Tichá ruka, 10 elegií. Urobte si názor sami. Ospravedlňujem sa všetkým tým, ktorým som teraz chrbtom, ale dnes večer aspoň na tých pár minút budem hlasom Ivana Štrbku, ktorý ako jeden z mála slovenských básnikov si môže dovoliť stať ostatným chrbtom. Prepač, práve kašlím. Ivan si odkašľal a týmto odštartoval. Druhá elegia, Čia krv. Každá bábka je strašná. Tým holým, obscénnym predstieraním niečoho na pomedzi života. Tu viditeľné znaky bez javnej nejasnosti zodpovedajú príčinám. Tieň rodí objekt a teba vykazujú. Reflektor žije vodne, svetlo preniká barbarským lonom priepasti, krik mizne od úst, skrytosť na dne. Šťastie kvitne v nešťastí, veterného skuvíňania a serafínskych nárekov pomalého konca metafyziky. S Laučíkom sa zo všetkých síl plahočíme studeným divým morom pod útesom Duino, zatiaľ čo živý svedok EK, dobre utajený hýbateľ objemných stredoeurópskych značne experimentálnych opusov, plných ťažkých suchozemských slabík, sa na nás z brehu sarkasticky škľabí ponad svoj háv a ľahký opar Chianti. Nič nie je ďalej. Nič nie je v suchu. Čau, stúpaj sa v mori trati, neživot rastie ďalej. Opojnosť révy kvitne na vlnách a teba, živého a stále znova vrhajúceho sa do prvej vlny na vratkej stope akéhosi nepravdepodobného aniela. Ach, len sa myhol na strmom brale odslonenej mysle v pradávnom čírom okamihu spoločného závratu. Nicht wahr, Rilke? A teba loví a na holý breh vlečie v hustnúcej hmle a v delikátnej sieti príkazov a varovaní hraničná hliadka. Čln zavíja a kvíli. Putá a siete majú skvelý lesk. Pohybuješ sa na hranici, ktorú vlhá svetlý tieň rozumu na vzdúvajúcu sa matnú, chladnú, nepokojnú zliatinu následku a príčiny. Tú vlnu neprekročíš, nedosiahneš, neprepláváš, neprekričíš, ani v nej nezhoríš, lebo tam ďalej, po povrchu vodnej masy hladko kráča už iba bábka, tá hraničná vec, bez svetla aj bez temnoty, čo sama nezanechá stupaj, ale zoperne trochu rozviatými vlasmi, rozjarene absorbuje závratné, pateticky elektrizujúce ovzdušie veľkej opony, ktoré sa rozkladá a bobtná. V neurčitom priestore, vždy, kde si tak, tesne medzi mŕtvými a živými. Nenechaj stopu miznúcim chrtom bledých psovodov, neskúmaj pôvod, doktor Serafiko, nestrácaj hlavu z Cardanelli. Nesleduj ten vrzgotavý tanec na povrchu. Nebešťania nezmôžu všetko. Bábky však klesnú ľahko až na samé dno priepasti. Mechanizmus je hladký. Predmet? Bytosť bez vlasti len kráča vzduchom. Deň nevlastní, smiech nemá, ale si ho obratom ruky požičia. Deti bábok nepijú mlieko poznania, neponárajú sa. Bravúrne šoférujú na povrchu. S ľahostajnosťou hraničiacou, s ľahkým pohrdaním prekračujú hadov. Sú mimo každý prsteň, aj každý jed. A tie ich sladké snivé čelá. V zrkadlách pripomínajúce letmo čosi z anielov. Bludný tieň inej skutočnosti. Tieň klamstva, ktoré neprotirečí pravde, sme na dne. Aká priepasť sa vracia? A koho vlastne poznáva náš strach? Len zľahka dýchnuť a stopy letmo vystupujú na skle. Praskli na smedu, mizne, na vodách. Tu vzduch kladie hladký odpor za svetla aj za tmy. Tu je raz navždy strmý každý krok. Ovocie planie zvnútra. Prázdne nádoby sa lesknú priehľadným potom nosičov prázdna. Nič v nich nehorí. Toto je politicky vzaté stručná správa o stave vecí v podobí klubu permanentnej premeny. Puberta fičí, para stúpa, pretlak sa nedá zastaviť. Tanečná hudba melie z posledného. Zostáva priama akcia.
Mám v sebe rozvinutý, nerozvinutý vojensko-priemyselný komplex a skvelý úsmev robotických armád. Otec, kde si? Neviem, čo s ľavou rukou na vtákovi. Von z klietky, terorista. Trčíš tu vlastne zaživa. Nahá koža kričí. Ceny sú dole. Ženy na titulkách sú bez tajomstva holé. Semeno miery na pustý kút záhrady. Hudba je v piči. Frontman celkom mimo. Kapela neladí. Aká priepasť sa vracia. Bábky sú s nami v čase plné bezčasia a horia s nami na hranici, ktorú dokážu prekročiť aj zapáliť samé pod našimi rukami. Chvíľa ich nemá, svetlo ich nemá my. Ach, sme si tak blízko, ako ešte nikdy, odkedy žijeme. Čia krv ťa práve škrtá. Nikdy neodpovieš dieťaťu v sebe na poslednú otázku. Len rozvezujúc zlatý úzol na horiacom povrázku uprostred prehnitej fantasmagórie, zrazu pohybom prázdnej ruky bábky pod hluchým tlakom k sebe dramaticky vystrelíš. Guľka je slepá, so zbraňou je kríž a bábky idú ďalej. Phobos a Deimos, dva zrkadlové mesiace cudzej planéty, vrajú k ich nohám neskutočné tiene a oni prekračujú náš spánok aj bdenie, ktoré v sebe nedokážu rozlíšiť. Na dno ich ďalej vedie holá fantasmagorická niť. Nebo a peklo je číra vec voľby, ako u svedenborgianských tvorov. Písmo či orol? V ich kroku placho splývajú. Smet ironicky vypíja ich pochod k predpekelnej bráne vecí. Hlad nemá ich, oni ho nemajú.